chalani z ulice, chodili ku nám pozerať kazety, porno. Proste boli tam nejaké pekné bavenky a všetci, že jo, tam má nejaké kozy a tak, ne? A som mi vyšlo, že ježiš, však moje nestojí. A tak som bol na spovedi, ja som sa farára opýtal, že či je homosexualita hriech. Proste keď už mi dal rozhrešenie, tam nejaké dve modlitby iba pomodli, čo som bol prekvapený, tak ma pozval na faru, aby som prišiel, že porozprával, takže to je dlhšia debata. Dedina sa rozdelila na dve strany. Tí lepší kamaráti zostali. A tí, čo som si myslel, že sú tí lepší kamaráti, tí odišli. Takže ako vôbec sa so mnou nebavia. A sem tam sa stretávam s takými pohľadmi, že im tá blúzna ide. Nemám s tým problém ísť za nejakým chalanom v dedine a náročky ho vyprovokovať. Pre babky tuto a vlastne pre väčšinu ľudí som mafián. Vybehujem väčšinou v noci vonka, rozvážam sa v dobrých autách. Hneď od začiatku som začal riešiť aj ja vzťahy. Tak ten trojročný vzťah, tak to bolo aj pekné. Kvôli tomu som kúpil aj barák. 2 roky to bolo úplne super. Môj on odišiel pracovať do Čiech a niečo riešiť s niekým, koho máš rád raz za mesiac, tak to mi už nevyhovalo. Po 3 rokoch sme sa rozišli a mne zostal tento barák na krku aj s dlhom. Pokúšal som sa hľadať, že nejaké práce popri zamestnaní ešte, hej. Bo to je ako brutálne. Tam každý od teba najprv peniaze, aby si mu poslal a potom ti pošle nejaký katalóg. Hej, a potom vlastne ďalšie peniaze platíš. A tak to každý platí mne a hotovo. Áno? Haló, počujeme sa? Čau. Ahoj. Máš záujem? No, píšeš sám. No, jasné. Mám 20 rokov, 180 výšku, 68 kg, M-ko 18. A ty? Zarastený. Hladký? A dole upravený. Môžeš sa opísať? Ja 30 rokov, 180, 72 a dole 19. Mhm. Chceš niečo za to, predpokladám? Mhm. A to je čo? Koľko by si bol ochotný dať? No tak sa nedohádame, koľko chceš povedať. 700? Prosím? 700? OK. Máš aj foto na MMS-ku? Tvár alebo niečo také? Na internete jedine mám fotky. Nick Ňufko 82. Tam sú 2 albumy, tvár. A som tam odfotený, jak sa ukájam. Čo ti na dobre zavolám ti. Dobre, čau čau. Čau. Thank you.
starší pán, nejak matne si na to pamätám. Proste sme skončili na hoteli, ale nechcel som peniaze, on mi proste peniaze stačilo do vačku. Hovorím akože len tak, denný zárobok 1000 korún, to barde nezarobím. Bola, kedy to bolo ako normálne bežné, že 1000, vieš? Alebo 1000 aj niečo, ešte ti prihodili niečo navyše. Teraz povieš 700, každý sa chytá za hlavu, že aký som drahý. Uber, elektrika, plyn, voda, ako všetky výdavky, čo sa týkajú baraku, sa z toho platia. Väčšina mojich klientov je o 40 vyššie. Najstarší bol asi 60-tník. Akože niekedy je zaujímavé, že ozývajú sa ti úplne nejakí chlani, že má 16 rokov a že chce ti zaplatiť. Kade zobral peniaze? Si vypýtal od mamičky? Istý čas, asi 2 roky som to bral ako robotu. Som si určil nejaké 2-3 hodinky, zarobil som, čo som asi tak chcel a išiel som sa baviť. Myslím, že mohla byť táto. No. Mám určité stavy, ako tie stavy boli aj predtým. Proste tam vždy došiel nejaký ten vzťah, vieš, tak tým sa to vyrovnalo. Takže vlastne tie vzťahy mi pomáhali k tomu, aby som mohol ďalej fungovať. A teraz, ak nenájdem rýchlo nejaký vzťah, tak asi ma tu klepne. Ťažko je nájsť nejakého chalana, v mojom prípade na vzťah. Ako čo si všímam, tak miznú ako vzťahy medzi chalani. Začínajú sa tam aj prejavovať veľmi idú vzťahy ako trojka a takéto niečo. Myslím si, že lepšie to bolo, keď sme sa nemohli až tak prejavovať. Bo sme boli utajení, si našiel tú jednu osobu a nechcel si hľadať nejako, aby si sa náhodou neprezradil. A väčšinou sú tu takí chalani, že s tebou som už bol, tak jeden raz mi stačilo. Aspoň tak mi to vysvetlil jeden, že on nechodí s niekým.